Otázka. Riedite benzín? Len tak od oka s pohárikom, alebo používate odmerku? Prečo je toto dôležité? V poslednej dobe vidíme na servise kopec zadretých strojov. Všade je olej nariedený, otázka je v akom pomere. Pomer je dôležité dodržať úplne presne, nie viac, nie menej. To znamená, používame odmerky. Pri štýle platí, že riedime v pomere 1 k 50. To znamená, na 5 litrov benzínu ide 1 deci oleja, na liter teda vychádza 0,2. Pokiaľ ale riešime napríklad stigu, tak ten olej je v pomere 1 k 40. To znamená, že musíte zmeniť tieto pomery. My v servise používame olej do benzínu dvojtaktného, ktorý je priamo s mierkou a je to úplne jednoduché. Povolíte víčko a zatlačíte fľašu. Stupnica už je tam, takže si len pretlačíte toľko oleja, koľko potrebujete. Tu môžeme vidieť naše vzorky. Toto je čistý benzín a toto je nariedený benzín s červeným štýlackým olejom.